Lea, vyhrala si juniorskú kategóriu, tvoja sestra veľmi dobre zahrala v ženskej kategórii, takže ďalší úspech pre Klimentovcov. Ako sa cítiš, ako si prežívala dnes tú hru na ihrisku? Veľmi dobre, aj preto, že výsledok sa otočil na 11. jamke, že som trafila fangulo a odrazilo sa to od toho a skoro som zahrala holinu. Ako si to vnímala, tú ránu tam, alebo ako to vyzeralo z tvojho pohľadu? Bolo to veľké napätie a nakoniec to ani moc tak nevadilo, že to nebol ten hole in one, stačil aj birdie. Po včerajšku si bola taktiež veľmi dobre na tom, na čo si myslela pred dnešným kolom, na čo si sa snažila sústrediť? Zahrať lepšie ako včera. Sa to aj podarilo, lebo aj menej fúkalo, tak mi to až tak nestačalo tie rány. A aké sú tvoje ďalšie plány? No, tak snažiť sa vyhrať aj ďalšie turnaje. Mateo, vyhral si dnes, tešíš sa z toho? Je to veľký úspech pre teba? Teším sa na to, že prvý deň som nehral moc dobre, ale tak ten druhý vyšiel. V čom vidíš najväčšiu zmenu oproti sobotnému dňu? Bolo určite lepšie počasie a viac sa darilo. To bolo celé. Snažil si sa aj nejako pripravovať na dnešok? No v podstate áno. Ako? Mentálnou prípravou skôr. Čiže máš niečo, na čo si sa sústredil, alebo práve, že nemyslieť na nič skôr? Hlavne to, že nemyslieť na zlý výsledok. Lebo prvý deň to bolo, že prvé 4 jamky som zahral plus 7, tak to ma tak dosť zdeptalo na začiatok. Čiže dnes to bolo lepšie? Máš nejaké svetlé momenty, ktoré by si vyzdvihol na svojej hre? Tak bolo ich tam dosť veľa. No, padali mi hlavne paty do 2 metrov. Tak hlavne tie paty asi. Vidíš niekde priestor na zlepšovanie sa? No určite to bude krátka hra. Chip, pitch.